Čaute ľudia, moje meno je Popas, vítam pri ďalšom videu. Dneska tu máme proste, dneska Brawl Talk vyšiel, či ne Brawl Talk, update. Počkajte, ja som len spustil hru, ale tak nič, ja som ešte ani nehral. Takže aspoň vidím, ako vyzerá toto prostredie, zatiaľ sa mi to dosť páči, to je dáka raketka. Neviem, čo sú to tam za obrázky. Nejaký ten plech. Možno sa už aj na try dá vyskúšať, neviem. Uvidím. Ešte asi nie je nový Brawl Pass, neviem. Ešte sa potom ešte pozriem, ja neviem o tom update. Skoro. Iba som videl Brawl Pass, to je všetko. Som to ešte nehral. Takže... Dobre. To jak na mňa tam dotiahla vtedy, na takú diaľku. Dobre. Ja asi budem star player, ja mám plno killov už. Nepríde. Ale aj oni dosť zabíjajú, takže neviem. Dobre, Barley má 10. Dobre, to je win toto asi. Ja mám zneva animované. Piny, ešte. Aj nejaké lunárne asi sú tieto. No neviem, že či už sú, ale mali byť lunárne. Ono to tu úplne tak inak vyzerá, toto tu má. Arena, ok, to som teraz hral, aha. Dobre, tu sú normálne trophies, eventy, mapmakery. A powerplay, dobre, úplne to super zrobili, to sa mi viac páči. Ako to predtým, počkaj, tu je community. No dole, čo si môžeme nastaviť? Aha. Tu dole, keď na to klikám, ok. Skúsime mapmaker. To je čo to... No, mapmakery sú tu väčšinou takéto trash mapy, hej. Takže ja to ani nehrám. Iba občas si zahrám toto, čo je o trofeje, ten mapmaker. Ale toto jak inak nehrám. No. Ma to tu odstreľuje všade a ani... proste no. Neviem, tejto mape dám asi dislike, to je taká o ničom mapa. Prečo tu išiel, keď mal použitá ten ani? Dobre. Nie. Dobre. To ako vážne, tak to... No dobre, ešte... Dobre, zabil ho. Akože rýchlo sa tu dá dostať do stredu asi, no. Počkaj, my máme 5 gemov, aha. To má Brock, dobre. Tak toto, oni sú... Boa majú a všade sú tam tie miny. To je... Ms-ku ja nemám rád veľmi. Ms je proste zlý brawler. Dobre. Dislike som dal. To je GameGrab mapa. Dobre, dám ešte jednu túto hru. A pôjdem potom do shopu niečo asi kúpim. Alebo otvorme tie boxy. Či? No neviem. Podľa toho, že či už je tam ten brawler alebo nie. Ten nový. Keď vyjde ten nový brawler, no tak otvorím tie boxy, čo mám teraz našetrené. To je čo za mapu, my tu len celý čas sa pokúšame dostať do stredu, toto je Somarina. Už tu asi budú typci, ne? Hej, oni... Aha. Neviem, že čo tomu dám, či like alebo čo. Toto je... No, pozeraj, mám 10 gemov.
Tu už len skočím a už nemajú proste šancu, už sa tu ani nestihnú dostať. To je už vin proste. No, ak som vravil. Dobre. Takže asi like. No. Nie je tu ten brawler ešte, aha. Otvárame tie boxy. Toto by som možno kúpil, tu BB, lenže nemám gemy na to. Inak myslím, že oni zlacnili všetky skiny o jeden gem. Pozerajte, jaký má úplne krásny ten pin, ten spike, úplne nádherný. Sa mi páči. Ešte aj Bibi má, myslím, že tie piny. A ešte aj takto. Neviem, kto každý, takže... Hodina za chvíľu začína, myslím, takže... Koľko hodín? 38, no. Tak... Už bude koniec videa aj tak po tejto hre, takže... Tak. Dobre. Bol druhý už, to bol druhý. Dobre. Tak... To je koniec videa, dajte like, odber, dajte follow na Instagram a... Čaute. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something. Nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still